V podstate sme generácia možno posledná, ktorá si pamätá zimy. To síce smutné, ale s tým asi... S tým nič nenarobíme. Na to sa treba len adaptovať? Tam sú dve slová. Zdravie a energia. A to sa všetko sklbí do nejakého takého priateľského prístupu k prírode, v ktorej ten objekt staviam. To znamená, vždy vytvorím uzavretý priestor akoukoľvek postavenou stavbou. Áno. A musím vetrať, pokiaľ chcem byť zdravý. Áno. A keď mi záleží na prírode, tak budem tými energiami, ktoré z nej čerpám, šetriť. Ale ja mám ešte miesto, kde ho čistím a to pri otvorenom okne nespravím. Jasne. A možno ešte vo veľkomestách úplne eliminujem ten nežiadúci hluk, ktorý prichádza otvorený. Tak na to radšej nemyslíme. Jednoznačne musíme vychovať generáciu mladých ľudí, ktorí sa nesmú báť techniky, nesmú sa báť výpočtov, zakúsnúť sa do toho a byť jednoducho projektantami, profesistami. Tak teraz by sme prešli k tým dvom najzásadnejším témam. Sme si povedali niečo o histórii vetrania, o tom, prečo je dôležité, o tom, že pri vetraní treba myslieť na to, že z hľadiska energetických úspor treba tú energiu, lebo teda naozaj ideme my do doby, kedy vlastne bude väčší dôraz kladený na chladenie ako na vetranie budov. Áno, že to začne byť väčší oriešok, ako to budú vychladiť. To vidíme pri výpočte tepelných strát. Zoberme si to, čo je asi ľuďom najbližšie, obyčajný rodinný dom pre štvorčlennú rodinu. Jednopodlažný, číselne sme na 5 kW tepelnej straty, ale na 9 kW chladenia. Krytie tepelných ziskov, áno, potreby chladu. Jediný rozdiel možno bol, že tá vykurovacia sezóna mala nejaké obdobie, kdežto tá chladiaca sezóna bola kratšia, ale v zásade asi si myslím, že sa zhodneme na tom, že tieto dve veci sa už pomaly začínajú vyrovnávať. Robí to klíma, robí to vonkajšie prostredie. My už v podstate sme generácia možno posledná, ktorá si pamätá zimy. Ktorá si pamätá prechodné ročné obdobia. Dnes je to skok z chladu do vysokých teplôt a potom naopak. A práve tým, že tie zimy sú miernejšie, znižujú sa tepelné straty a naopak letá začínajú byť horúcejšie, zvyšuje sa potreba chladu. Tak. To síce smutné, ale s tým asi... S tým nič nenarobíme. Na to sa treba len adaptovať. Treba to zobrať ako holý fakt a vlastne navrhovať podľa toho budovy, akože, aby na toto mysleli. Áno? Áno. A hlavne tak, aby fungovali nie že teraz, ale aby fungovali o 10, 20, 30, 40 rokov, aby boli pripravení na to, čo ešte len príde, nie na to, čo už tu máme teraz. A už vôbec nie na to, že keď napríklad sa pri výpočtoch vychádza z nejakých údajov, ktoré sa zadali, ja neviem, že v 64. alebo kedy. Hej? No určite jednoznačne, keď počítame teraz, my si pýtame v podstate už od Slovenského hydrometeorologického ústavu aktuálne hodnoty, už ani nevychádzame z tých 50-ročných priemerových hodnôt, ktoré sú zverejnené. A potom ten význam, nechcem hovoriť vyslovene o vetraní, povedzme o vzduchotechnik, ako tom hlavnom nadpise, vidím aj ako projektant v podstate povinnou zložkou v projektovej dokumentácii musel byť len, keď sa jednalo o priemysel alebo o stavby občianskej vybavenosti zhromažďovacieho charakteru. No a k tomuto dobre, že o tom hovoríš, lebo pri tomto by som sa chcel zastaviť, že vlastne naozaj vzťah vetranie a rezidenčné projekty, bývanie. Áno? Nedávno sme sa vlastne bavili o tom, že ja tvrdím, že
v podstate ten článok v tom procese, ktorý rozhoduje o tom, alebo nerozhoduje, ktorý má ako keby najväčšiu mieru vplyvu o tom, že či sa v budove rezidenčnej, lebo v iných budovách to predpisujú normy, alebo teda v priemysle, tam to je bez diskusie, áno. Ale že keď sa bavíme o rezidenčnej, je o tom, že či ten architekt vysvetlí, presvedčí, upozorní, čokoľvek, akékoľvek vlastne tá miera vplyvu, ktorú on si môže dovoliť tomu klientovi, aby vysvetlil, teda, že to vetranie by malo byť úplne bežnou, štandardnou výbavou rezidenčného projektu. Áno. Bavili sme sa o takom jednom príklade, že darmo budú projektanti vzduchotechniky vedieť, ako to navrhnúť, keď sa tu postavia tisíce domov bez vetrania, áno, alebo teda, nie bez vetrania, oni otvárajú okná, hej, ale bez núteného vetrania. Bez núteného vetrania. A bez samozrejme spätného získavania tepla, to je samozrejme. Keď sa tu postaví tisíce domov bez miesta, kam sa s tou svojou vzduchotechnikou môžeme umiestniť. Umiestniť, áno. Lebo zaberáme svoj priestor, keď sa na nás nemyslí, jednoducho do toho postaveného objektu to nedáte. A k čomu sa tá prax prikláňa, sú tie lokálne vetracie jednotky ako núdzové riešenie v novostavbách. No, to by som najradšej ako vynechala z tejto našej diskusie, lebo Chcem troška vysvetliť. Ja nedovolím si hocičo zatracovať. Ja si skutočne radšej pozriem triezvo na každý výrobok a oni majú svoj zmysel. Ale nie v novostavbách. Keď už skutočne nemá možnosť umiestniť niečo sofistikovanejšie, čo každú sekundu si sleduje kvalitu vzduchu, aj tú tepelno-vlhkostnú pohodu, tak áno, tieto lokálne vetracie jednotky situované v obvodových stenách majú svoj zmysel. Nespravia úžasnú kvalitu v interiéri, ale z toho ničoho, z toho nevetrania pomôžu. Áno, sú lepšie ako čakať na otvorenie okna. Presne tak. Ale ja osobne vnímam ako smutné riešenie v novostavbe, kde môžem komunikovať s konštruktorom pozemných stavieb, s architektom, že treba kvôli mne sa vytvorí šachta. Bez toho, aby sme ubrali šírku únikového priestoru. To sa mi páči, že nie kvôli tým užívateľom, aby mali čerstvý vzduch, ale kvôli tebe. Tak áno, tak tí užívateľia ešte nevedia, kto to projektuje. Áno. A potom vždy ma zastaví tá výrobná porada v zmysle toho konštruktora, architekta, že prečo tam chcem byť so svojimi rúrami. Asi tak. Dobre, a teraz skús dať architektom do rúk nástroj, keď teda už, dajme tomu, že už ten architekt pochopil, že áno, že to vetranie je nedeliteľnou súčasťou toho projektu, aj v rezidenčnej sfére. Ja mám strašne rád taký jeden príklad môjho detka, ktorý niekedy dávno, neviem, okolo v 50. rokoch, keď staval dom a spravil takú vec. Vtedy nebolo bežná vec, že bola tečúca voda súčasťou domu. Hej, vtedy bolo normálne, že sa išlo von, nabralo sa zo studne a donieslo donútra. Áno. A on v tej dobe po domietku naťahal medené trubky. Dal za to celú výplatu. A všetci sa na neho pozerali, čo všetci, babka? Či je v poriadku. Babka, keď na miesto výplaty doniesol domov akože haldu medených trubiek, tá sa rozplakala, hej, že na čo? Že to v živote to len veľkí páni majú a to v živote nebude treba. Že to vlastne vyhodil celú výplatu. Áno? Samozrejme, dlho netrvalo, lež sa táto situácia zmenila. A ja si myslím, že my sme dnes sme presne v tejto situácii s tým vetraním. S tým vetraním, že už by to malo byť považované za samozrejmosť. A ešte nie. A jak je to ťažko presvedčiť ľudí. Je to tak isto, ako s tou tečúcou vodou v dome. Veď stačí studňa na dvore. Tak a druhá vec. Čo by si teda dala nástroj, argument architektovi, ktorý má... Lebo v procese toho návrhu on sa musí venovať ďalším stojným veciam. Áno. To znamená, že on tomu klientovi by mal veľmi jednoducho vedieť vysvetliť, že to vetranie so spätným získavaním energie, už teraz... Pořád sa učíme, áno. Takže, aby vlastne mu vedel veľmi jednoducho, bez nutnosti zdĺhavej nejakej argumentácie, čo by mal byť ten hlavný argument, že prečo vetrať? Tam sú dve slová, zdravie a energia.
A to sa všetko sklbí do nejakého takého priateľského prístupu k prírode, v ktorej ten objekt staviam. To znamená, vždy vytvorím uzavretý priestor akoukoľvek postavenou stavbou. Áno. A musím vetrať, pokiaľ chcem byť zdravý. Áno. A keď mi záleží na prírode, tak budem tými energiami, ktoré z nej čerpám, šetriť. A myslím si, že môžeme to rozviť do rôznych väčších vied, ale v tomto je tá podstata, že myslím na zdravie ľudí. Ja si myslím, že tá energia, šetrenie energie z hľadiska peňazí, dajme tomu, s tou planétou a s tou prírodou to vidím troška akože na slabých základoch, v zmysle toho presvedčania, hej? Lebo to väčšinou sú tie presvedčení. Ku komu sa prihovárate, tak, áno. A teraz ako my, ako architekti, ako skupina, hej. No, áno. Ale skúsme takéto argumenty, že keď sa bavíme o adaptácii na klimatické zmeny, áno, tak vychádzame z toho, že klimatické zmeny spôsobujú nejaké neočakávané klimatické javy. Áno. Výsledkom tých klimatických javov môžu byť, budú a už častejšie sú situácie, kedy napríklad nejaké miesto, povedzme obec alebo nejaké menšie územie zostane bez elektrickej energie, povedzme týždeň, dva, lebo niekde padnú VN-kové káble. Áno. A teraz vlastne tá logika veci je následovná, že pokiaľ má ten daný objekt nejaký aj iný zdroj energie na tú danú domu, povedzme fotovoltaiku alebo nejaký iný zdroj energie, tak to vetranie on keď ten dom bude užívať, tak do nejakej miery vetrať musí. Áno, lebo nemôže 2 týždne nevyvetrať. Áno, ale už keď tej energie bude mať nedostatok, tak je preňho ďaleko zaujímavejšie ušetriť tú energiu práve tom spätným získavaním, to má v tom názve, to je, hej, že v tým spätným získavaním energie, ako v tejto situácii otvárať okná, to je jedna vec, že keď tej energie nie je dostatok, tak hľadám každú jednu skulinku, kde ho ušetriť. A druhá vec je, že pokiaľ dojde v okolí toho objektu k nejakému znečisteniu, teraz neviem, akémukoľvek, od prachu cez nejaké exhaláty, čokoľvek, tak vlastne, keď mám nutené vetranie, mám v zásade, povedzme, že teoreticky, že jeden vstup vetraného vzduchu do objektu, jeden von, jeden dnu, áno, mám vlastne kontrolované miesto, kade ten vzduch vošiel do objektu. To znamená, a na tom mieste ho dokážem filtrovať. O tomto sme doteraz ešte nehovorili. No. A tam ho dokážem upraviť, filtrovať, alergény odstrániť, čiže nielen ho upravujem na energiách, v zmysle, že ho zohrejem, ochladím, ušetrím energie v tomto spätnom zisku, ale ja mám ešte miesto, kde ho čistím a to pri otvorenom okne nespravím. Jasne. A možno ešte vo veľkomestách úplne eliminujem ten nežiadúci hluk, ktorý prichádza otvoreným oknom. Na to sme sa vlastne vôbec nebavili. Áno, že pri tom bývaní je o tom, že áno. A trebárs pri bývaní nevadí. Ale hlavne, ešte chcem povedať, že hlavne v tom školstve, keď je vyučovanie a otvorím to okno, to je niečo, čo v daný moment tomu človeku vadí. Keď chvíľu som doma v obývačke, no tak si prejdem do inej izby. Ale v tej triede som povinná zostať a vysvetľovať, a pokiaľ nemám inú možnosť, byť len pri otvorenom okne, je to veľmi diskomfortné. K tým školám sa samozrejme za chvíľku vrátime, ale ja by som ešte pri tom bývaní zostal, že jak prejdem, som v spálni, vonku električka robí, jak Lasica Satinsky hovorí, že cing, cing, džun, hej. To znamená, že ja chcem spať vo vyvetranom, ale nechcem tú električku. Nechcem tú dopravu počuť zvonku. Takže ideálnym spôsobom je pri zavretom okne a zároveň vo vyvetranej miestnosti. Hej. A to sa dá dosiahnuť jedine núteným vetraním. Takže keď si takto to povieme nahlas, tak je stále teda záhada, že to není štandard. Že stále presviečať. Ľudí, normálne, áno, že presviečať, že netreba. Ja som minule... Sme v začiatkoch. Ja to tak berem, že sme v začiatkoch. Ako v začiatkoch? Ja stále hovorím, že je nejaký fázový posun medzi akože svetom, teda voláme to západným svetom, a nami je nejaký fázový posun. Áno?
Ja si myslím, keby sme sa pozreli na nejaké Nemecko, povedzme históriu pasívneho domu, ktorá je pasívny dom principiálne vystavaný na tejto myšlienke, že spätne získavam vtedy teplo, teraz teda energiu, áno. Tak to má koľko? 30 rokov? To znamená, že my ja mám taký pocit, ako keby sme v tomto ani len nedobiehali ten štandardný fázový posun akože vývoja historických udalostí u nás versus Západ. Že čím to je? Ja si myslím, že tou neinformovanosťou. Poviem presne príklad. Mám 4 roky postavený vlastný rodinný dom v štvrti rodinných domov, nových rodinných domov. A ja som skutočne jediná, dovolím si tvrdiť z 2 ulic, ktorá niečo takéto má. Ja mám centrálne vetranie v celom dome. Postupne ľudia... Ty si inak ani nemohla, že áno, však áno. Áno, tak docentka vzduchotechniky. To by sa veľmi zle vysvetľovalo toto. Nemôž, tak učím to a nebudem to mať. A vy to doma máte? Nie, bože. A chodia k nám ľudia na návštevu, však veľmi, veľmi si cením úžasných susedov a tak nejak sa to roznieslo. Áno. Že u nejakej Strakovej je centrálna vzduchotechnika a predsa len už v tom postavenom dome je to trochu problém. Väčšina domov je doplnených práve o tie lokálne vetracie jednotky. Áno. A ľudia, ktorí zostali pri prirodzenom vetraní v lete, trpia a jediným riešením, takouto záchranou, ako prežiť to leto, je len o tom chladení. To znamená, a to je vlastne vidieť, že skutočne tie domácnosti zostávajú na prirodzenom vetraní a v lete si vybavia domácnosti chladiacimi zariadeniami. To, čo nazývame tou komerčnou klimatizáciou. Áno. Ale je to o informovanosti, pretože keď som sa pýtala týchto ľudí, tak ja poviem, že tomu rozumiem, ale iní ľudia môžu byť z úplne inej oblasti. Doktor, remeselník, kuchár, cukrár a ten, keď si z katalógu vybere rodinný dom, tak väčšinou vôbec nie je súčasťovanie tej ponukovej ceny zložka vzduchotechniky. To, že je tam podtlakové vetranie hygienických miestností, že je napojenie odsávača, pár z kuchyne, to je samozrejmosť. To by mu tam chýbalo. Áno. Ale že je nejaká výustka v bežnej miestnosti, jednoducho nie. A to je to, že vôbec o tom ani netušil, že niečo také existuje. Dobre, teraz ma napadla jedna vec. A my sme sa o tom bavili, že čo sa týka vlastne projektanti vetrania, ak sa milím, oprav ma. Vzduchotechnici. Dobre, vzduchotechnici, áno, tak OK. Projektanti vzduchotechnici, vlastne toto sa momentálne študuje na Slovensku, teda vzduchotechnika budov, vrátane nejakých katedier TZB. Toto sa momentálne na Slovensku dá vyštudovať iba u vás. To znamená STU, stavebná fakulta, katedra TZB. Áno, dobre hovorím? Troška upresníme to TZB, technických zariadení budov, ktoré v podstate sklbujú viacero odborných sekcií. A vzduchotechnika je jednou z nich. Dobre, a vzduchotechnika je zóny. Ale znamená to nasledovnú vec, aby sme to jasnili. To znamená, žiadna iná univerzita na Slovensku, žiadna iná fakulta neponúka program, teda ten výučbový program, že vyštudujem za projektanta vzduchotechniky, áno? K dnešnému roku a počnúť s minulým rokom, bohužiaľ už tomu tak je. Tým druhým miestom bola TUKE, Technická univerzita Košice, kde jednoducho už tento smer bol, ale nesakreditoval. To znamená, vy keď chcete akreditovať študijný program, tak musíte ho vydokladovať aj adekvátnym počtom erudovaných ľudí, ktorí to budú učiť. To znamená počtom docentov a profesorov. Je to zložitejší proces. Nevadí, to by som že nechal sa tam už to nepodarilo. To znamená, neboli ľudia, neboli pedagógovia. Dobre, ale daný stav je teda taký, že ste jediní. Áno? Na teraz áno. Dobre, áno. A my sme sa teraz bavili, že ty máš rádovo, od teba odíde ročne koľko inžinierov? 12, 15, také nejaké číslo. K tomuto roku, ak sa to podarí, tak je to 13 vzduchotechnikov. O tohto sa bavím, o tých vzduchotechnikoch, áno.
A my sme sa bavili, že ty zo skúseností za tie roky vieš, že z týchto vzduchotechnikov koľko skončí v projekcii? Koľkých z nich budú projektovať vzduchotechniku? Ja si myslím, že možno, že 3-4, pretože ich preplatí tá komerčná sféra v zmysle manažér stavby. Môže riešiť tú vzduchotechniku, ale manažér alebo predajca. Ale vyslovene ten vzduchotechnik, ktorý ten projektant je nás neskutočne málo. No. Takže, teraz sa dostanú k podstate veci, čiže aj keby bola informovanosť, keby si teraz všetci povedali, celá republika by si povedala po tomto podcaste, že všetci chceme odteraz len aj rodinné domy s núteným vetraním, kto to má projektovať? Kapacitne to nedáme. Koľko bude? Kapacitne to nedáme. No, ale tak, poviem takto, tak ako je čakacia doba dnes na výrobu ventilátora možno 40 týždňov, tak asi bude čakacia doba na projekt vzduchotechniky. No dobre, ale 40 rokov, lebo keď vyrátaš počet domov, keby sme hovorím v teoretickej rovine, keby všetci prešli, že odteraz chceme všetci akože do každého domu vzduchotechniku, teraz sme si povedali tie čísla, v akých sa hýbeme v projektantoch, takže to by boli aké čakacie doby? Tak na to radšej nemyslíme. Jednoznačne musíme vychovať generáciu mladých ľudí, ktorí sa nesmú báť techniky, nesmú sa báť výpočtov, zakúsnúť sa do toho a byť jednoducho projektantami, profesistami. No, lebo podľa mňa tu akože matematika nesedí. Keď sa na jednej strane snažíme, že informujem verejnosť, aby teda vedeli, aké je dôležité vetranie, ale na druhej strane je úplne jednoznačné, že počet projektantov vzduchotechniky nesedí s tou požiadavkou, keby všetci teraz začali chcieť tú vzduchotechniku. Toto nemá riešenie. Tak áno. Čiže preto ja hovorím, že tá logika veci za tým musí byť taká, že v prvom rade ten architekt musí vedieť presvedčiť toho klienta, že to vetranie je naozaj to, čo bolo kedy tá teplá voda, tak teraz je vlastne vetranie, že to je naozaj bežná súčasť tej budovy. Ale zároveň ten architekt sa tým pádom nebude mať na koho obrátiť, aby mu to naprojektoval. Lebo tam to matematika nesedí. Tak áno, ale nie je to zase až takéto kruté, by som povedala. No nie je to takto. Nie je to kruté v tej situácii, keď tých požiadaviek je málo. Ja teraz hovorím o hypotetickej situácii, že by teraz zrazu všetci pochopili, že vetrať treba. Áno. A jediné riešenie teda tým pádom je nasledovné, lebo tých vzduchotechnických jednotiek sa dá vyrobiť dostatok. Áno. Čiže ja tvrdím, že jediné možné riešenie je také, že ten architekt je nejakým spôsobom prepojený priamo s výrobcom tých vzduchotechnických jednotiek, ktoré on má nejaké preriešenie, túto je riešenie A, B, C, D, pre túto situáciu také. Urobiť takú prefabrikáciu. Aby aj on do projektu vedel vložiť ako keby predpripravený projekt. Už blok nejaký daný, ktorý má vlastne vymyslené všetko, len to tam proste vloží, pretože ten výrobca tej vzduchotechniky to má niekde nakreslené. Áno, on to má, tie podklady má. O to skôr v tých rezidenčných objektoch, ktoré sú také prototypované aj... Tak, a potom ten vzduchotechnik, dajme tomu, jeho úlohou by mohlo byť, dobre, skontrolujem, či to dáva zmysel. Prietokovo, ale už neriešim nejaké navrhovanie jednotky, proste už len ako keby skontrolujem lebo zase férovo, v rezidenčných projektoch tam sa nehráme na nejaké desatinky, desatine čiary, tam sa hráme na to, že aby tú jednotku nedal príliš malú, aby tú jednotku nedal príliš veľkú, keď ako keby sa aj hneď o jednu radu pomýlil hore alebo dole, tak nejaký zásadný problém ako nenastane. Áno, tak budú mať silnejšiu jednotku, alebo tá slabšia pôjde častejšie, hej, asi tak. Áno, nie je to priestor, ktorý si vyžaduje, nemá vyššie nároky na kvalitu vzduchu, na teplotu, na vlhkosť. Človek ešte dosť znesie a môžem povedať, že má dosť slabé senzory na vlhkosť, ale teplotu si všimne. A tam sa dá možno ušetriť, ale to všetko sa vie pekne tou markou nastaviť. No, takže úloha teraz, skôr ako prejdeme k tým školám ešte, tak úlohou jednoznačne je treba tých architektov vyškoliť tak, aby boli schopní to vlastne do tých projektov nechcem povedať, že dávať... správny čas dostať ako myšlienku, tak. Lebo keď už je v podstate dané stavebné povolenie, veľmi ťažko sa presadzujete, že tam treba ešte niečo iné, lebo to pohňa aj so stavebnou konštrukciou. Ak to iné má byť
fungujúce. No ale hlavne, aj keby teraz, že všetci architekti všetkých klientov presvedčili, tak nemajú riešenie. Vzhľadom na počet projektantov vzduchotechniky, lebo my sme sa práve dozvedeli, že ty v zásade, alebo možno vy tam máte si vedľa nejakých externistov, že vlastne váš tím, ja neviem, ty plus 3 ľudia, 2 alebo aký ten tím vzduchotechnikov tam je u vás na škole, ročne vygenerujete, ja neviem, v priemere 3 projektantov vzduchotechniky, áno? Tak v tom horšom prípade možno ten, čo začne ako obchodník, sa nakoniec vráti k tej projekcii. No dobre, ale keď sa vráti o 10 rokov k projekcii, tak máme stále tú absenciu tých 10 rokov, stále tam bude absentovať na tom trhu, áno? Určite áno. No. Ale práve pri tých rezidenčných objektoch, kde sa kumuluje veľmi veľa obyvateľov v podstate na malú plochu, čo sú výškové objekty, tak tam ten projekt je na veľa rodín rovnaký, takže to sa ešte dá hospodariť. Okay. Problémom je v tých iných rôznych atypických rodinných domčekoch, kde sa to musí šiť na mieru. A ešte keď navyše sú tie také lukratívnejšie domčeky, v zmysle, že chcú trebárs miestnosť s bazénom. Že tam chcú fitness, to znova rieši vzduchotechnika. No, takto jasne. Poviem tak, keď už je v dome bazén, alebo niečo takéto, tak akože tam ten architekt v zásade končí, áno. Tam sa to sú už iné výpočty, iná matematika do toho vstupuje, takže tam už to sa nedá vybaviť, že otvoreným okom. A nie, ale hlavne sa to nedá vybaviť, že ja neviem, že na dom pre 5 ľudí s takými a s takými metrami štvorcovými potrebujem cca túto jednotku vetraciu. Áno, to už teraz nevyrieši. To už musí volať toho projektanta vzduchotechniky bez debaty. Vlhkostné výpočty. Druhá vec, že tam by som povedal, že toto si myslím, že už je akože docela zmaknuté. Ale hlavne si nemyslím, že už niekto by si dovolil. Jak tam vidí bazén, tak vie, že má volať vzduchotechnika. Áno, problém je v tých rezidenčných objektoch, kde nie je ten bazén, kde sa to tvári, že nie je treba volať toho vzduchotechnika. Presne tak.